bude šmykľavo. Takže aj na cestách predovšetkým pozor. Obloha bude stále zamračená, mlisto a zajtra čakáme aj dážď vo vysokých polohách a na strednom a východnom Slovensku. Aj v nižších bude snežiť. V noci klesnú teploty na +2 až -4. Cez deň čakáme od 0 po +7 stupňov. Je Prima robiť veci s ľahkosťou. Počasie a mobilnú aplikáciu Peňaženka vám prináša Prima banka. www.primabanka.sk. Poznáte tie dni, keď zrazu udrie sibírska zima? Ten pocit, keď zamrzne ešte aj doprava a vy si želáte byť konečne v teple? Deti sa tešia z padajúceho snehu, ale vy viete, že ho budete v tom mraze odhrňať. A čo je najhoršie, v noci sa nemôžete pritúliť k svojej polovičke, lebo má studené nohy. Bojujte proti chladu s novým teplom so zárukou od SSE. Máme pre vás tepelné čerpadlá, inteligentné hlavice a výhodný plyn. Teplo so zárukou od SSE pre domy aj byty. Viac na sse.sk. Vitajte. Som rád, že sa zaujímate o prácu u nás. Tak sa rovno opýtam. Kde vidíte kôprovú o 5 rokov? Kôprovú? Pozrite, keď sa posnažíte, bude aj bešamel. A v budúcnosti rátame aj s chrenovou. Veľkým benefitom je aj paradajková, syrová, nivová, sojová, worcesterová alebo quattro formaggi. Dosť bolo omáčok. Pracovné ponuky so zverejneným platom nájdete na kariéra.sk. Podnikatelia, chcete nové firemné logo alebo lepší obal pre svoje výrobky? Vďaka Európskej únii môžete teraz získať kreatívne vouchere na služby dizajnérov v hodnote 5000 eur. Prostriedky sa poskytujú prostredníctvom národného projektu Podpora rozvoja kreatívneho priemyslu na Slovensku, ktorý je spolufinancovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Výskum a inovácie. Viac informácií nájdete na stránke www.vytvor.me. Dopravný servis Rádia Express. Príjemný podvečer, za volanty želá opäť Maja Kašiarová. Žiaľ, máme novú nehodu. Za Bohdanovcami v smere do Rákoša zrazilo auto Vysokú Zber. Staršiu nehodu dokumentujú na vjazde do Trnavy z Trstína, zrazili sa tam dve osobné autá. Opatrne v Bratislave na Prístavnom v smere do Petržalky je tam v ľavom pruhu odstavené osobné auto. Poľadovicu hlásite na starej ceste medzi Vipčov a Žilinou a za Bačkovom v smere do Dargova sa pri ceste pohybujú psi. Ešte pozor na príradary, medzi Dvoriankami a Dargovom jazdí policajná Kia, stacionárne sú v Krivej v smere do Oravského Podzámku a v Huncovciach vás namerajú obojsmerne. Jazdíte opatrne, na cestách je šmykľavo, aktuálne sa opäť prihlásime aj o pol hodinu. 0800 800 444. Najrýchlejší dopravný servis. Express Víkend s Michaelou Mesiarovou.
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished into